Je 28. september, na programe sú správy v slovenskom jazyku. Predseda pokrajinskej vlády Igor Mirovič odovzdal dnes kľúče od 32 nových sanitných, dialýznych a cestovných patronátnych vozidiel s patričným medicínskym vybavením. Pokrajinská vláda na tieto účely vyčlenila 100 miliónov dinárov a vozidlá sú určené pre zdravotnícke inštitúcie vo Vojvodine. Tieto vozidlá okrem jednoduchšieho transportu pacientov umožnia rýchlejšiu a účinnejšiu prácu a väčšiu bezpečnosť pre všetkých, ktorí poskytujú pomoc tým, ktorí to potrebujú, uviedol vojvodinský premiér. Podľa jeho slov pokrajinská vláda od roku 2016 zadovážila viac ako 90 nových vozidiel pre potreby zdravotníckeho systému Vojvodiny. Investovaním viac ako 12 miliárd dinárov vo Vojvodine je v značnej miere zveľadený zdravotnícky systém. Podľa najnovších údajov zo stránky COVID-19 RS, v celom Srbsku za posledný deň bolo testovaných 26 292 ľudí, z nich 8467 malo pozitívne výsledky. Premiérka Ana Brnabičová vyhlásila, že štát je pripravený zaviesť tzv. COVID-priepustky, ktoré v konečnom dôsledku majú motivovať mladých, aby sa dali zaočkovať. Podľa jej slov tieto priepustky čarovne situáciu nevyriešia, ale mladí si rozmyslia, že ak chcú navštevovať kluby, kaviarne či reštaurácie, je potrebné, aby sa zaočkovali. Brnabičová dodala, že v našej krajine je momentálne zaočkovaných takmer 53,5% plnoletej populácie, ale vo veku od 18 do 30 rokov prijalo vakcínu len 21,5% mladých. Minister poľnohospodárstva Branislav Nedimovič sa dnes v Bruseli dohodol o začiatku schválenia procedúry vývozu slepačieho mesa zo Srbska do Európskej únie. Meso zo Srbska sa v priebehu 2 týždňov dostane do procedúry schválenia v Európskej únii s cieľom doručiť ho na európsky trh. Keď ide o bravčové meso, ešte jedna kontrola nás čaká vo februári, ale my sme svoju prácu aj v tejto oblasti ukončili, povedal Nedimovič v Bruseli. Tiež pripomenul, že Srbsko má ukončené práce, aj keď ide o bezpečnosť potravín, a teraz je už iba na Európskej únii, aby otvorila svoje hranice pre dovoz srbského tovaru. Dnes sa v Centre sociálnej práce v Starej Pazove organizovala edukatívna prednáška s názvom Sociálna ochrana a média, na ktorú okrem iného bolo pozvané aj vedenie a novinári RTV Stará Pazova. V úvode sa prihovorila riaditeľka Centra sociálnej práce Rada Žugičová. V prvej časti programu vystúpila so svojou interaktívnou prednáškou diplomovaná sociálna pracovníčka Mirjana Sokolovičová, ktorá vysvetlila pojmy ako sociálna práca a sociálna ochrana. Venovala sa témam činnosti Centra sociálnej práce, rozvoju vzťahov s verejnosťou a vysvetlila odborné pojmy a terminologické nejasnosti. Druhú časť programu viedli diplomovaná právnička Zlata Bieličová a psychologička a psychoterapeutka Danica Radakovičová-Serdarová, ktoré hovorili o témach ako etické štandardy, ochrana údajov, vplyv médií na verejnosť, psychologické efekty mediálnych príspevkov a podobne. V závere bol odvysielaný aj krátky dokumentárny príspevok. Príslušníci ministerstva vnútra v Starej Pazove operatívnou prácou chytili 41-ročného NR kvôli existencii podozrenia, že sa dopustil trestného činu nedovolenej výroby a predaja omamných látok. Pri prehliadke chaty v okolí Indie, ktorú používal podozrivý, polícia našla 7 sáčkov, približne 1,7 kg rastliny, o ktorej sa predpokladá, že ide o marihuanu. Našli aj digitálne váhy, semená konopy indickej a ďalšie potreby, ktoré sa používajú pri pestovaní marihuany v umelých podmienkach, ako sú lampy, filtre, pumpy na vodu, ventilačné hadice a hnojivo na doplnenie výživy rastlín. Podozrivý bol zadržaný na 48 hodín a ďalej bude predvedený pred vyšší verejný súd v Sriemskej Mitrovici. Príslušníci ministerstva vnútra v Indii efektívnou prácou objasnili násilné správanie, ku ktorému došlo včera na území Indie, a chytili 45-ročného JD a 48-ročného JV kvôli podozreniu, že sa dopustili trestného činu násilia. Sú teda podozriví, že v záhrade jedného pohostinstva fyzicky napadli dvojicu mužov a jednému z nich, ktorý má 42 rokov, spôsobili ľahšie telesné zranenia. Potom autom značky Opel odišli z miesta činu, no polícia ich rýchlo našla a identifikovala. Podozriví boli zadržaní na 48 hodín a ďalej poputujú pred základný verejný súd v Starej Pazove.
Detský festival 300 tisíc úsmevov pre Stefana, ktorý sa v nedeľu konal v susednej Indii, bol úspešný a na Stefanov účet sa pripísalo okolo 538 tisíc dinárov. Vďaka patrí všetkým organizáciám, firmám, združeniam a jednotlivcov s humánnym cítením a aj naďalej sa vyzývajú občania, aby poslali SMS-ku s obsahom 360 na číslo 3030. Dnes si pripomíname 71. výročie úmrtia významnej staropazovskej osobnosti Vladimíra Hurbana Vladimírova, ktorého verejnosť pozná aj pod skratkou VHV. Narodil sa 4. augusta v roku 1884 v Starej Pazove ako syn evanjelického farára Vladimíra Hurbana a vnuk slávneho doktora Jozefa Miloslava Hurbana. Študoval na teológii vo Viedni a Bratislave, pôsobil ako kňaz, spisovateľ, herec. Niektoré jeho diela boli preložené do srbčiny a angličtiny. Kráľ Petar Karađorđević ho v roku 1940 vyznamenal rádom svätého Sávu 5. stupňa. Zomrel 28. septembra v roku 1950 v Starej Pazove. V stredu oblačno, meteorológovia predpovedajú aj možný dážď. Trošku sa ochladí, teplomer bude ukazovať hodnoty od 12 po maximálnych 21 stupňov. Silnejší vietor bude fúkať z východu. Vo Vojvodine meniny v týchto dňoch oslavujú páni. Dnes je v kalendári meno Václav, zajtra Michal. Na dnes je to z našej strany všetko. V rovnakom čase sa prihlásime opäť zajtra.